Vypočujte si prehľad očakávaných udalostí v týždni od pondelka 18. novembra 2024. Sú so, od vpádu ruských vojsk na Ukrajinu. Uplynie tento týždeň už tisíc dní. Udelia ocenenie Biela Vrana za občianskú statočnosť a odvahu. Súd sa začne zaoberať žiadosťou norského masového vraha Andersa Beringa Breivika o podmienečné prepustenie. V Singapure sa začne zápas o titul majstra sveta v šachu. V Bratislave sa začnú vianočné trhy. Najočakávanejšie kvartálne výsledky týždňa prinesie NVIDIA. A Max uvedie seriál Dune. Prophecy, prequel k filmu Duna. Prehľad toho, čo sa bude diať tento týždeň, pripravili Anička Krištovčová a Dávid Tvrdoň. Text načítal syntetický hlas. Produkciu zabezpečil portál skpodcasty.sk. Pondelok, 18. november 2024. V pondelok je deň proti sexuálnemu vykoristovaniu a zneužívaniu detí. Udelia ocenenia Biela Vrana za občiansku statočnosť a odvahu. V Rio de Janeiro sa začína stretnutie hlav štátov a vlád krajín skupiny G20. No Max uvedie fantasy seriál Dune. Prophecy. Prequel k filmu Duna. 10 tisíc rokov pred povstaním Paula Atreida založia sestry Valia a Tula Harkonnen legendárnu sektu a ženský rád, ktorý sa stane známym ako Bene Gesserit, aby ovládli budúcnosť ľudstva. A ešte rekapitulácia diania na Ukrajine. Rusko cez víkend podniklo jeden z najväčších vzdušných útokov na Ukrajinu. Cieľom bola energetická infraštruktúra. Poľsko aktivovalo letectvo na zabezpečenie svojho vzdušného priestoru po masívnom raketovom útoku Ruska na Ukrajinu. Americký prezident Joe Biden po povolil Ukrajine použiť rakety dlhého doletu, dodané Spojenými štátmi, na údery na ciele vo vnútrozemi Ruska. Nemecký kancelár Scholz telefonicky žiadal Putina o stiahnutie ruskej armády z Ukrajiny. Ukrajinský prezident Zelenský má v pláne na budúci týždeň odprezentovať 10-bodový plán, ten sa týka okrem iného zásobovania energiami a produkcie zbraní v záujme zaistenia vnútornej bezpečnosti krajiny. USA plánujú dodať Ukrajine vojenskú pomoc v hodnote 7,1 miliardy dolárov pred odchodom prezidenta Bidena. V útorok vystúpi ukrajinský prezident prostredníctvom videospojenia na mimoriadnom zasadnutí Európskeho parlamentu. Útorok? 19. november 2024. V útorok si pripomíname Svetový deň prevencie týrania a zneužívania detí. Medzinárodný deň mužov a Svetový deň toaliet. V tento deň si tiež pripomíname 20. výročie silnej výchrice vo Vysokých Tatrách, ktorá zničila asi 100 hektárov lesa. Dvaja ľudia zomreli. Pred 35 rokmi bolo založené České politické hnutie Občianske fórum a Slovenské politické demokratické hnutie Verejnosť proti násiliu, skratka VPN. V tento deň tiež uplynie tisíc dní od začiatku vojny na Ukrajine, keď do krajiny vpadli ruské vojska. V Bruseli zasadne Rada Európskej únie pre zahraničné veci na úrovni ministrov obrany. Témy Vojna na Ukrajine, situácia v Gruzínsku po parlamentných voľbách, vzťahy Európskej únie a USA po amerických voľbách Situácia na Blízkom východe. Sano, súd sa začne zaoberať žiadosťou norského masového vraha Andersa Beringa Breivika o podmienečné prepustenie. Šiestý skúšobný let svojej kozmickej lode Starship a nosnej rakety Super Heavy od SpaceX uskutoční sa približne o 23. hodine nášho času. Kvartálne výsledky hlásia spoločnosti Walmart, Dolby a Xpeng. Streda, 20. november 2024 V stredu je Svetový deň detí, aj Medzinárodný deň pamiatky obeti transfóbie. V Bratislave sa začína filmový festival inakosti. V Singapure sa začne zápas o titul majstra sveta v šachu, v ktorom sa predstavia obhajca titulu Tingly Žen a vyzývateľ Gukeš Dom Maraju. Podujatie sa koná každé dva roky a pozostáva zo 14 hier. Kvartálne výsledky hlásia spoločnosti Nvidia, Nio a VIX. Netflix uvedie dokument By Now: The Shopping Conspiracy, ktorý odhaľuje triky, ktoré značky používajú, aby si udržali svojich zákazníkov a skutočný vplyv, ktorý majú na naše životy a svet. Netflix tiež uvedie romantickú komédiu The Merry Gentleman o taničnici z Broadwaya, ktorá aby zachránila nočný klub svojich rodičov v malom mestečku usporiada mužskú review s vianočnou tematikou a stretne muža so všetkými správnymi pohybmi. Netflix do tretice uvedie dramatický seriál Adoration. Na rímskom pobreží sa práve začalo leto, keď zmiznutie 16-ročnej Eleny vrhne tieň na malú komunitu. Vzhľadom na jej rebelskú povahu si policia a jej priatelia myslia, že ide o ďalší pokus o útek z dusného predmestia. Ale mília sa. Ča-ča! time uvedie dramatický seriál Landman o rôznych vrstvách a drsných a divokých miliardároch, ktorí podnecujú obrovský rozmach, pretvárajúci našu klímu, ekonomiku i geopolitiku. Odohráva sa v povestných prosperujúcich mestách západného Texasu. Hrá Billy Bob Thornton. Štvrtok, 21. november 2024. Vo štvrtok je Svetový deň televízie, Svetový deň filozofie a Svetový deň pozdravov. Kvartálne výsledky hlásia spoločnosti Baidu a Intuit. Ha, co? Netflix uvedie dokumentárny seriál Saudi Pro League. Kikov, v ktorom sa medzinárodné ikony spoja s miestnymi hviezdami, aby zmenili ligu v sezóne 2023-2024. Amazon Prime Video uvedie dramatický seriál Cruel Intentions – o dvoch nevlastných súrodencoch na elitnej univerzite vo Washingtone, ktorí urobia čokoľvek, aby sa udržali na vrchole spoločenskej hierarchie. 5. 22. november 2024 Slávnostné otvorenie vianočných trhov a rozsvietenie vianočného stromčeka v Bratislave. Koncerty, vianočné trhy, tvorivé dielne pre deti, komentované vychádzky, výstavy, silent disco aj swapy. Netflix uvedie dokumentárnu sériu 900 Days Without Annabel, ktorý skúma prostredníctvom nikdy nepočutých nahrávok únoscov únos Annabel Seguraovej, ktorý držal Španielsko v napätí 900 dní. Netflix uvedie aj drámu The Piano Lesson o brata a sestry o cenný zdedený klavír, ktorý odhalí strašidelné pravdy o tom, ako sa vníma minulosť a kto určuje rodinné dedičstvo. A Netflix tiež uvedie dramatickú sériu The Helicopter Heist o jednej z najpozoruhodnejších lúpeží v histórii, keď v roku 2009 gang lupičov použil ukradnutý vrtulník Bell 206 Jet Ranger, s ktorým pristal na streche skladu peňazí spoločnosti G 4 s v Štokholme a ušiel s hotovosťou viac ako 4 milióny dolárov. Apple TV Plus uvedie dokument Bread and Roses o skupine kábulských žien, ktorá po návrate Talibanu k moci vedie revolučný boj za svoje práva a životy. Apple TV Plus tiež uvedie dramu Blitz: 9-ročného Georgea v Londýne počas druhej svetovej vojny, matka Rita evakuje na vidiek, aby unikol bombardovaniu. George, ktorý je odhodlaný vrátiť sa k svojej rodine, sa vydáva na epickú a nebezpečnú cestu späť domov, zatiaľ čo Rita ho hľadá. Sobota 23. november 2024 neboli hlásené žiadne udalosti. Nedela, 24. november 2024. V Rumunsku sa koná prvé kolo prezidentských volieb. Fanúšikov formuly, jeden čaká veľká cena Las Vegas. Do konca roka zostáva 37 dní. A to je na tentokrát všetko. Prajeme inšpiratívny týždeň. Počúvali ste prehľad toho, čo sa bude diať v týždni od 18. novembra 2024 ktorý pripravili Anna Kryštofčová a Dávid Tvrdoň